Takže palica, ktorú som pred chvíľu spomínal v minulom videu, práve sa Juro rozhodol ísť zebrať. Sice ja ho nevidím, ale on už vraj vidí. Vidíš ju? Tak trochu, ak to je ona teda. Žltá palica to? Máš ju? Áno, tam je. A kde ju vidíte? Ešte ďaleko od neho? 30 metrov pred ním. To vážne, 30 metrov? Ale hovno 30 metrov. Teraz na tom kopčeku malom? Áno. Tak už asi aj ja vidím. Teraz pôjde doprava, že? No. Ako sa zmenšuješ? No ale odtiaľto by som... Teraz sa zehne, nie? Áno. No teraz. Jasné. No poď bližší, lebo tá nezabera. No poď. Mladej také má zásluhy. Jasné. Tak Ríšo to tu naúkal, tak mladá to musí aj vyrovnať. Čo na vtezinu? Nemusím sa stačiť ruku. To je vaša tá ona? To vážne? No tak toto sú majitelia našej palice. Ja si idú proňu. Juro, odnesú nás pak. Áno, Jurko. Na sedačku. Takže ja som mali sprnú, ja idem očíhať. Máš talisman na pizzerii. Hoď ho, prepichni ho, to bude aké akčné. No dobre, nie? Palice. Dneska sme sa lyžovali a sme ho videli, reku. Na vtezinu. No, ako dobre. Trávili sme dobrý skutok, lepšie podáme Jurko správal. Spravili sme dobrý skutok, večer môžeme piť. To bola hláška. Ríško, zopakuj ho. Že spravili sme dobrý skutok, večer môžeme piť. No, ako dobre. Toto pustíme tvojmu fotrovi a ten tá rošla. Oci, mami, ja nepijem. Áno, áno. Ja som slušný, oni ma zladári. No, to je možné, tak to môže byla. A vidli tak nekúci. Tam dole. Tam za tým kopčíkom. No. Áno. Boli sme vo obchode nakúpiť nutné potraviny. A 40% kofolku. Aha. To je dobré jedno. Aj 12% stavola. Když to ne, tak je to výborné. Však máme Paliho, ne? Náš vyše 18-ročný ujo. Ale je to ináč milý chlapec. Som váš dozor proste, no. Aby ste lepili veľaké sračky ako Weborovičku. Ja vás musí dávať bacha teda. Mám si z toho ľahké percentá brať. No, nejaké 30%. Tak ho všetko dá, percento, neboj sa. No dobre. Požerme Pála úplne na sračky. No to iste. A pani profesorku Bartu. No. A to sa aj pustím zajtra, že? Ale porad to... Že milý bako. Tuto cicik, čo ti z toho trčí, ty od toho nedostal. Čak, ale pamätovka furt fachti. Tak aj tomu nehovor. To je ináč